Oslávenie za po niektorých hostia sa nám stratili. Ale to nič, pozabávali sme sa aj bez nich. Vieš, keď sa ja pustím do zábavy, tak ma nič nezastaví. Počuješ? Ešte aj ten trafák stichol. Až mi je z toho dýchať zle. No, nevadí. Anka, ja si zaspievam. Ale teraz v noci spievať nemôžeš, Karol. Ale tú moju z vojenčiny si zaspievam. Čo nedáš si povedať? Anka, zaspievaj si so mnou. Ty mi ešte chýba. Plujelo do Triany. Ticho, Karol. Plujelo do Malany. Počkaj. Keď sa ja bavím, ani jeden nezapraská. Tam ptáci se rozlétají, jen já stojím na pokraji. A plují lodi na vše strany, a neveze mě žádná. Petrik, pojď. Jednou se pro mě vrátí. Párka, na kterou Od nášho dopisovateľa. Včera vo večerných hodinách došlo v závode na výrobu skla k havarijnej situácii. Obetavým a pohotovým zásahom pracovníci nočnej zmeny zabránili vzniku škody najmenej za 500 000 korún. Patrí im za to naša vďaka. A mává mi na pozdrav, jednou se pro mne vrátí barka, na kterou dávno čekám, pak poplujem do daleka. Vánkem budeme sladce plout. Vše strany a nenese mě žádná z nich. Jednou se pro mne vrátí barka, na kterou dávno čekám, pak poplujem